Toto je Dávid. Ako veľa z nás, aj on si dal od nového roka pár predsavzatí. Napríklad konečne začne chodiť do fitka. Chce aj viac čítať. Napríklad dobrú duchovnú literatúru. Chce sa naučiť nový jazyk. Možno švédštinu. Chce sa stravovať zdravšie. Teda aspoň občas. A chce sa naučiť hrať na hudobný nástroj, na ktorý ešte hrať nevie. Všetky tieto predsavzatia sú super, ale Dávid nechce, aby to bolo iba o ňom. Chce, aby v roku 2026 zažil nový začiatok aj niekto iný. Nový začiatok, ktorý môže dať človeku iba Boh. Preto si dal ešte jedno predsavzatie. Pravidelne podporovať službu Godzone, cez ktorú sa Boh dotýka ľudí a dáva im nový začiatok. Tak, ako v prípade Diany. Pripoj sa v roku 2026 k pravidelnej podpore služby Godzone. Tvoja pravidelná podpora, niekoho nový začiatok.